Program misijných dní je nastavený tak, aby všetky vekové kategórie si tam našli svoju vlastnú časť. Celý program je rozdelený do dvoch častí. Jedna časť je duchovná, teda okrem hlavných tém, ktoré tohto roku budú sa niesť v duchu požehnaním. Ľudia si tam môžu nájsť aj 14 zaujímavých seminárov a taktiež aj zaujímavé večerné diskusie. Druhá časť programu je taká oddychovo-relaxačná, ktorá má predovšetkým budovať vzťahy medzi samotnými účastníkmi, a keď rodina príde a zúčastní sa tohto podujatia, predovšetkým je dôležité, aby si tam našli aj jej účastníci čas na seba. Okrem iných aktivít budú ponúknuté aj športové aktivity, a to bude turnaj o pohár dištriktuálneho biskupa, o futbale, o volejbale, o stolnom tenise, a každoročná ponuka je aj pobyt v bazéne, čo v minulosti bolo vždy s veľkou radosťou a potešením aj využívané. Popoludní chceme ako alternatívu ku športovému programu ponúknuť starším ľuďom aj biblické štúdium, teda biblická hodina pre dospelých, a taktiež aj zaujímavé workshopy, ktoré ich zmyslom je, aby celá rodina mohla tvoriť a vytvárať veci, ktoré majú to samotné podujatie aj v budúcnosti nejakým spôsobom ľuďom sprítomniť. Teda pozývame vás srdečne na toto podujatie. Pevne veríme, že zmyslom a aj svojím programom osloví mnohé naše rodiny a mnohých účastníkov aj tohto roku.